Ahojte, volám sa Matej Španiel a chcem vám ukázať, čomu sa venujem a prečo sa uchádzam o tento grant. Už ako malé dieťa som bol veľmi akčný a zostalo mi to dodnes. Začínal som atletikou u malých Spartiankov a na futbalových tréningoch môjho otca. A práve môjim atletickým trénerom a najmä otcovi vďačím za moje nadšenie ku ktorémukoľvek športu. Momentálne hrávam hokej a futbal. A práve takto získané peniaze by som použil na hokejové a futbalové kempy. Výhoda kolektívnych športov je, že všade mám kopec kamarátov a na tréningoch si okrem makačky užijem aj kopec srandy. Takže futbal alebo hokej. Hey. And I think to myself.